Ahojte, tak vítajte pri našom videjku, ďalšom novom. Toto je Peťa a ja som Maťa. Toto videjko bude trošku nové, také netradičné, že sme to nevideli u žiadneho youtubera. Pôjde o to, že? Áno. No, o čo pôjde? No vlastne pôjde o to, že každá z nás si potiahne kartičku, Maťa si potiahne kartičku s otázkou a ja si potiahnem kartičku s odpoveďou. Čiže tým pádom Maťa mi položí nejakú otázku, o ktorej ja vôbec neviem a ja jej na to odpoviem odpoveďou, odpoveď, ktorú netušíme ani jedna, aká to bude odpoveď. Ani otázku nevieme, aká to bude. Takže uvidíme, dúfam, že z toho vyjde nejaké smiešné videjko a že vás trošku aspoň pobavíme. Pozeráš sa v trafike na časopisy s holými ženami? Nie, pritom by som si načurala do kalhotiek. Dobre, máte toto ste o Mati určite nevedeli. Jasné. Kradneš, alebo si niekedy niečo zobrala z obchodu? Áno, ale len keď mám pri sebe tampóny. OK, dobre, to by znelo zaujímavo. Trénuješ si niekedy pusínkovanie so tvojim medvedíkom? Nie, z toho by som sa asi po... A 3 bodky. Píp. Pokakala si sa niekedy v tme zo strachu do kalhotiek? Rozhodne. Pripadám si ako lepší človek. Dobre, dozvedáme sa zaujímavé veci. Netuším, kto tieto otázky robil, ale sú hrozné. Prehliadaš si svoje prstia často pred zrkadlom? To nemôžem, rodičia by mi to zakázali. Slintáš pri boskávaní, ako keby si mala slintavku? Nie, pretože sa u toho príšerne potím. Umývaš si po záchode vždycky ruky? Áno, a robím to vždy so svojou najlepšou kamarátkou. Dobre, že som o tom nič nevedela. Čucháš si niekedy pod pazuchou? Áno, niekde som čítala, že je potom človek chytrejší. Takže, rada do života, čuchajte si pod pazušie, budete múdrejší. Vždy, za každých okolností. Máte to robíme pravidelne. Potichu prdíš, aj keď sú u toho ostatní ľudia. Áno, mám vďaka tomu lepšiu chuť v ústach. Dobre. Ďalší zaujímavý fakt. Dojedáš po niekom z rodiny zbytky od večere? Nie, že vraj to není dobré na oči. O tom som ešte nepočula. Nová teória. No, dávaš mi Píšeš svojmu tajnému idolovi milostné dopisy? Ne. Iba, že by som mala pritom obuté papuče. Musíš mať obuté papuče pri tom, keď niekomu píšeš milostné dopisy, áno? Áno, aby som mala nohy v teplúčku. A prekrvilo sa mi celé telo. Dobre. No, ľúbilo by sa ti, keby ťa kusol upír Edward do pier? Áno, inak by ma uniesli ufóni. O tom nevieš? Vôbec o tom nevieš? Ja som si myslela, že som ti o tom hovorila. Nie, fakt, toto si nepamätám. Toto je asi fakt, ktorý si fakt nepamätám o nej. Nosíš občas slnečné okuliare v tme alebo napríklad aj v metre? Nie, nikdy, pretože mi v tom tuhne krv v žilách. No si dávam otázku. Pozeráš sa niekedy na horory? Áno, je to rodinná tradícia. Dobre, Maťo, to som nevedela, že u vás doma sa bežne kúkajú horory. Ak ste nevideli prvé videjko, duše nenávidím horory.
Sleduješ niekedy svojich rodičov pri sexe? Áno, a vždy si pri tom spievam Hajibeli. Rada sa boskáva s chlapcami? Nie, to sa budem radšej špárať v nose. Dobre, nejaké šparanie v nose tam máš veľakrát, hej? Posledná otázka. Posledná otázka a posledná odpoveď. Zhasínáš niekedy svetlo v tvojej izbe nohou? Nie, z toho by sa mi určite vyrazili na zadku pupaky. Áno. Áno. 100%. Fú. Dúfam, že chápete, že to je irónia. Toto bola posledná otázka a odpoveď z nášho videa. Dúfame, že sa vám videjko páčilo. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Nezabudnite dať odber. Ak tomu sa videjko nepáčilo, tak si vás počkam niekde za rohom. Dobre. A ešte, ak budete chcieť vidieť nejaké iné videjka, ja neviem, nejaký challenge alebo niečo, píšte do komentárov, my si to určite prečítame a budeme radi, ak budete podporovať našu tvorbu a my sa budeme určite radi viacej hlásiť k vám. Tak aby sme nás nezabudli, video z Prahy, kde sme boli pred mesiacom na Superstarry, tak vám to dáme dole v popisku. A kľudne si ho kúknite, je to veľmi pekné video, kde sme si užili parádny víkend. Dobre, ahojte! Ja som ti dávala otázku. Dávaš mi otázku, Maťa? Maťa! Maťa nám zmizla. Hľadá sa Maťa. Ak videl niekto Maťu, tak sa ozvite. Moje telefónne číslo je... To Natáča. Povedali naši.